Kvíz. Fontána na námestí v Topolčanoch je už spustená. To znamená, že sa oteplilo a to znamená, že v uliciach budú noví respondenti. No poďme za nimi. Zalúbení obľúbujú 1. máj tiež kvôli tradícii, ktorá hovorí o bosku pod rozkvitnutou čerešňou. Ale čo symbolizuje táto tradícia? To neviem. To neviem. Ja si myslím, že lásku. Je to symbol večnej lásky? Neviem. Ste sa že nikdy neposkovali pod rozkvitnutou? Nepočula. Čo v žochárskom nárečí znamená Liebesbrief? List zalúbený. Áno, presne, presne. Ani to neviem. V žochárskom? Liebesbrief. Neviem. Liebesbrief, ľúbim, brief, peňaženka, alebo neviem. To je skôr jak nemecký výraz. Nemecký výraz, Liebesbrief, neviem, ľúbim. Milostný list. Alebo list, áno. Sme v tej téme Maj, mesiac lásky, tak otázky sú takto zamerané. To neviem tiež. Povedzte nám názvy aspoň 3 piesní, kde sa spieva o láske. To vám takto nepoviem, neviem. Karol Duchoň, Mám ťa rád. To nepríde mi to na rozumie. Nepríde, nevadí. Zalúbený. David Ben nemá žiadnu? No, láska, ja ťa milujem. Kde si včera bol? No vidíš to. Milujem, rádiu mám. Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú. No to tak teraz ma moc nenapadá láska. No, nespomínam si, viem, ty pesničky poznám ich, ale... Elán, Zalúbený. No, Duchoň, Mám ťa rád. no. Nepríde mi to na rozum teraz, není som taký... Lásky, 3 pesničky. Láska. Nepríde mi na... Duchoň, Mám ťa rád. Duchoň, áno, ducha. Elán, Zalúbený. Áno, zalúbený, áno. A ešte... Láska. Neviem. Konala sa v apríli v Topolčanoch burza detského oblečenia a áno, kde? Neviem. Konala na niektorej škole to bolo. Áno, bolo to presne na základnej škole Tribecká. Ďakujem pekne. Konala sa. A viete aj kde? Konala sa, chodím na burzy, na dlhšie trhy tuto na námestie, ale asi na námestie. Aba nie. Počkajte. Ale len detské ošatenia. Detské ošatenie. Ja neviem, či nie tuto... Nie, ona sa konala v základnej škole Tribecká. Ja aj tak to neviem, to už mi nenapadlo. To neviem. Z čoho sa vyliahne motýl? Chytila sa na pasence motýlka. Larva. Super. Ako? Kde? Kedy? V ktorom roku? Má sa čudovať alebo na blondínu to dať? To je jedno, stačí keď povieš niečo múdre. Top Quiz.